Ahojte, z nejakého z dôvodu sa mi nenahral zvuk, keď sme vám nahrávali toto videjko. My sme sa vybrali s Katkou peši na prechádzku, urobiť okruh, aby sme našli cestu pre kone na bufet na placku. A chceli sme vás odtiaľto pozdraviť a povedať vám, že teda sme tú cestu našli a budeme sa tešiť na letné vychádzky, kde si môžeme dať takýto väčší okruh, 4-hodinovú vychádzku na bufet na placku s občerstvením. Tak už sme na mieste, začíname od bufetu na placku. Tu je takýto krásny bufet uprostred v podstate lesa, je to na okraji Záhorskej Bystrice. A tu je takáto krásna lúčka, tu sa dá napapať. Ale my pôjdeme na prechádzku hore sa prejsť, takže ideme na to. Pani nám chystá kofolečku. Pozrite sa, aká je krásna. Chystá nám kofolečku. Áno, vám to hovoríme. My už je po Lichácké, máme za sebou 4 km a zastavili sme sa tu na kofolku. Je tu taká príjemná priateľská atmosféra, tak sa tu určite budete cítiť dobre. A už sme si tu od toho pána vyhutali dovolili, že tu môžeme páčiť koníky na lúke.